existujú dva druhy strojčekov, liner a shader, to znamená na linky a na tiene. Linkovací strojček je rýchlejší, ktorý ti pomôže rýchlo narúbať farbu, aby si mohol rýchlejšie hýbať a plynulejšie ťahať linky. Tieňovací strojček je zase pomalší, jemnejší, decentnejší, menšia sila v pichu, to znamená, že jemnejšie vieš robiť tiene, pretože tam je to dôležitejšie, nemôžeš chcieť veľmi rýchlo narúbať farbu. Dá sa bez problémov urobiť aj s linerom, aj shaderom, aj linky, aj tam a späť, ale musíš sa na to riadne pripraviť, musíš to ovládať. Teraz ti ukážem, ako sa nachystá jednoduchý linkovací strojček, ako nastaviť ihlu, aby ti to fungovalo perfektne. Ihla je najdôležitejšia vec, čo môžeš mať. Dôležité je vždy skontrolovať ihlu, už len čisto z toho dôvodu, pretože keď dostávaš od výrobcu ihly, môžu byť pokrivené. Keď som začínal, nekontroloval som to, netušil som vôbec o tom a potom niekedy som sa čudoval, že som mal také vytrhané linky. Takže dôležité je, aby si tú ihlu ohol, pretože ona musí sedieť v tomto tubuse pekne v žliabku na spodku, keďže to je diamantový typ, tak potrebuješ, aby ti to sedelo v tom Včku. Takže ohýbame ihlu jednoducho. Dáme si prsty na konce a ohnem, aby si mal jednoduchý, prakticky maličký akože ohyb. A druhé, čo ohýbame, je tento typ ešte práve to, že ona musí sedieť priamo. Jemne chytím. Samozrejme neboj sa, ale to jemné pokrivenie, keď sa na to pozrieš z diaľky, musí ti to sedieť, aby to bolo trošičku krivé. Keď dávaš do tubusu ihlu, dávaj pozor, aby si to neotrieskal o stenu, lebo môže sa ti stať, že presne vtedy zase znova obúchaš a pokrivíš tú špičku. Jednoducho zaladené. Vo vnútri napichneme do strojčeka. Ja používam, tento strojček som používal roky, rokúce. Nachystáme. Dôležité je, aby zvar išiel dole, nastavíme, upevníme. K dispozícii máme gumičky, ono to vyzerá, že strojček ti drží pokope len gumičkami, to čo si za amatéra. Gumičky sú mega dôležité už len z toho dôvodu, že tie ti držia ihlu v tom Včku, v tom diamante, aby ti nelietala hore dole, pretože keď sa strojček rozbehne, tak môže ti ihla lietať a samozrejme neurobíš žiadne priame linky. Nastavíš si gumičky, ja zbožňujem, aby boli parádne nastavené, pekne nepokrútené, pretože to je znak profesionálnej práce a chytíme strojček a môžeš začať tetovať.